Príjemný deň, milé dámy, milí páni. Veľmi ma teší, že ste sa už tak zladili farebne spolu s nami. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej prezentácii vynoveného modelu Dacia Duster. Jeden z vás cestou z hore sem po schodoch spomínal, že kedysi pred pár rokmi by do Dacie nikto nezakopol. A dnes teda nás veľmi teší aj váš záujem a samozrejme aj záujem našich zákazníkov, pretože sa môžeme pochváliť práve pri tomto konkrétnom modeli. Od začiatku jeho predaja, čo bol rok 2010, sa na Slovensku predalo už takmer 3000 kusov, čo si myslím, že je naozaj veľmi pekné číslo. A hovoríme iba o modernizácii Dacia. Ďakujem. Takže, aby sme zbytočne nezdržovali, ja by som odovzdala slovo Martinovi Horovičanovi, ktorý vám predstaví práve tento náš nový model a čo bude nasledovať potom, si povieme po prezentácii. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte, aby som vás aj ja privítal na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá bude venovaná spomínanej novej Dacia Duster, ktorá je už posledným modelom v tej novom obnovenom modelovom rade značky Dacia, ktorý je mimochodom najmladším modelovým radom v celej Európe. Takže ešte skôr, ako si predstavíme novú Dacia Duster, dovolte mi povenovať sa pár slovami k úspechom, alebo teda úspechom značky Dacia vo svete a na Slovensku. Od roku 2004, kedy bola uvedená na trhy Dacia Logan sedan, sme zvýšili predaje 15-násobne vo svete, a celkovo sa predalo približne 2,5 milióna vozidiel. Za tento čas sa podarilo získať 2% podiel značky Dacia na európskom trhu a viac ako 5% podiel na trhu Euromed, čiže krajiny okolo Stredozemného mora. To, že veľký úspech aj na Slovensku, dokazujú aj čísla, ktoré máte možnosť vidieť na slajde, čiže celkovo sme od roku 2004 predali na Slovensku 14 000 vozidiel, a dosiahli sme ku koncu októbra tohto roku podiel na trhu 3,2%. A tento rok naše predaje vzrástli o 43% ku koncu októbra kumulatívne oproti predchádzajúcemu roku za rovnaké obdobie. A náš trhový podiel vzrástol až o 56%. Takže sme veľmi spokojní s výsledkami. Vidíme, že tie nové modely, ktoré sme uviedli na trh, prinášajú naozaj svoje ovocie. A takisto spokojní zákazníci, ktorých už máme tých 14 000, alebo veľmi blízke, verím tomu, že všetci z nich sú maximálne spokojní, tak títo zase šíria dobré meno značky Dacia a čím ďalej, tým viac sa imidž značky Dacia vylepšuje. Značka Dacia je dnes komercializovaná už na 43 trhoch v Európe a v Stredozemí, alebo teda v okolí Stredozemného mora. A v roku 2013 bola uvedená na 6 nových trhoch vo Veľkej Británii, Írsku, v Norsku, v Dánsku, na Malte a Cypre. Model Duster sa vyrába pod dvoma značkami, buď Renault, a to vo fabrikách v Kolumbii, v Brazílii, v Rusku a v Indii, a potom samozrejme pod značkou Dacia v Rumunsku v meste Pitešti. Celkovo sa model Duster pod týmito dvoma značkami predáva už vo viac ako 100 krajinách, a podľa farebného rozlíšenia máte možnosť vidieť, kde sa predáva pod značkou Renault a kde pod značkou Dacia. Celkovo od uvedenia nového, alebo teda modelu Dacia Duster v roku 2010 jeho predaje neustále rastú a v roku 2012 sme pod obidvoma značkami predali takmer 300 000 vozidiel. Rovnako zaznamenávame nárasty v roku 2013 a spolu od roku 2010 do roku 2013 sme predali už viac ako 820 000 Renaultov a Dacia Duster. Iný pohľad úspechu je aj pohľad v tom, že dosiahla Dacia Duster od svojho uvedenia v roku 2010 až 28 svetových ocenení, čo je naozaj výnimočné. A tie, z ktorých sa tešíme najviac, sú určite Car of the Year v Brazílii, v Rumunsku a v Indii. A ďalšie ocenenie, ktoré si veľmi vážime, je ocenenie prestížneho automagazínu Top Gear, kde získalo ocenenie Bergen of the Year 2012, čiže dá sa povedať najvýhodnejšia kúpa roku 2012. To vám si dovolím citovať. Pri odovzdávaní tohto ocenenia povedal Tom Ford o značke Dacia.
Je to o skutočnej hodnote, o uznaní, že automobily ako dopravné prostriedky sú rovnako hodnotné ako automobily vyjadrujúce vašu osobnosť. Čo dáci ide tak dobre, je, že vo vás budzuje dobrý pocit. Pocit, že peniaze mináte múdro, uvážlivo, že si rozumiete s racionalitou. Takže to je citát Toma Forda a potom ešte citát sama Filipa, ktorý bol zodpovedný za testovanie Dacia Duster a testovali ju naozaj v tých najnáročnejších podmienkách a nikdy nesklamala. A ten povedal, Duster zachytáva tú najčistejšiu podstatu motorizmu, slobodu. Žiadne iné auto na svete neponúka za tak málo peňazí viac slobody ako práve Dacia Duster. Takže tomuto oceneniu sa veľmi tešíme. No a že sa darí Dusteru aj pod značkou Dacia ukazujú čísla celkovo v Európe predaných viac ako 450 tisíc vozidiel. Dacia Duster priniesla do rodiny Renault nových klientov. Sú to klienti, ktorí oceňujú v prvom rade jej dizajn a hlavne jej kvality a jazdné vlastnosti. Oslovila rodiny, pretože ponúka priestranný, pohodlný interiér pre celú rodinu, vynikajúcu všestrannosť, tak čo sa týka vnútorného využitia, ako aj použitia vozidla v rôznych terénoch. A samozrejme, je ponúkaná za bezkonkurenčnú cenu a ponúka takisto bezkonkurenčné off-road vlastnosti pri tejto cene. Opäť, že ide o úspech aj na Slovensku, vidíme na nasledovnom obrázku, tu vidíme, ako Dacia Duster vyletela v predajoch a aj jeden z vás ju takýmto spôsobom otestoval, takže toto doma neskúšajte, ale dopadlo to dobre. Celkovo sme na Slovensku predali zatiaľ 3000 vozidiel, ako už spomínala Janka, a sme na 4. mieste v segmente SUV ku koncu októbra tohto roka. Takže nová Dacia Duster sa dá charakterizovať dvoma slovami, ktoré ju tak najlepšie vystihujú. A to je lepšie a viac. V čom lepšie? Je tu úplne nová predná časť vozidla, vidíme novú masku, vidíme pekné predné svetlomety s dvojitou optikou, ktoré už obsahujú aj LED-denné svietenie. Z boku je vozidlo charakteristické novými strešnými lištami alebo nosičmi, ktoré sú také masívnejšie, viacej počiarkujú ten charakter SUV, ale takisto nové hliníkové disky. A zadná časť je charakteristická, odzrkadľuje tie zmeny aj v prednej časti novými zadnými svetlami a chromovanou koncovkou výfuku. Ale hlavná revolúcia prebehla vo vnútri vozidla, tu je úplne nová palubná doska, ktorá je použitá alebo vyrobená z kvalitnejších materiálov, má také pekné čisté línie, ktoré ešte viac zdôrazňujú SUV charakter a odzrkadľujú alebo nejakým spôsobom korešpondujú s tým vonkajším vzhľadom vozidla. Sú tu nové čalúnenia, 4 druhy, takisto je tu obnovená alebo vynovená prístrojová doska, kde už vidíme napríklad ukazovateľ vonkajšej teploty. Vo vozidle takisto sú tu úplne prerobené ovládače klimatizácie. Druhým slovom, ktoré vystihuje novú Dacia Duster, je slovo viac. Viac, čo sa týka výbavy. Dacia Duster ponúka bohatšiu výbavu, ale samozrejme stále to zostáva a la Dacia, čiže rozumná výbava, ktorú naozaj zákazníci chcú a nemusia si priplácať za niečo, čo by nepotrebovali. K tomu patrí napríklad multimediálny systém Medianow, ktorý združuje 4 funkcie, rádio, prehrávanie hudby z externých zdrojov, Bluetooth sadu na telefonovanie a samozrejme navigáciu. Ďalej je tu tempomat s obmedzovačom rýchlosti, ktorý uľahčuje jazdu na dlhých tratiach, hlavne na diaľnici. Zadný parkovací senzor, ktorý uľahčuje parkovanie v meste. Ovládanie okien elektrické prešlo z stredového panelu do dverí. A potom spomínaný aj teplomer vonkajšej teploty, ktorý sa zobrazuje na prístrojovej doske, ovládá sa tlačítkom palubného počítača na pravej páčke pod volantom. Typickou vlastnosťou Dacia Duster, tou, ktorá je veľmi dobre hodnotená, je objem bagážneho priestoru, ktorý predstavuje 475 litrov. Tu je novinkou to, že je tu už pevné plato toho bagážneho priestoru, takže praktickejšie a dá sa samozrejme vyberať von. Objem batožného priestoru sa dá zväčšiť sklopením zadných sedadiel, ktoré sa dajú sklopiť v pomere 40-60 a tým sa dá zväčšiť až na 1636 litrov.
Ďalšou výhodou je možnosť sklopenia predného sedadla spolujazdca a tým pádom je možné prevážať vo vozidle predmety dlhé až 2,7 metra. Spolu s novou palubnou doskou prišli aj nové odkladacie priestory, ich objem sa zväčšil o 3,3 litra. A samozrejme nezabúdame ani na aktívnu a pasívnu bezpečnosť. Čo sa týka prvkov aktívnej bezpečnosti, tak je tu samozrejme systém ABS s posilňovačom brzdného účinku a je tu aj systém ESC, čiže elektronický stabilizačný systém, ktorý je doplnený o systém CSV, čiže kontrolu nedotáčavosti a ASR, systém proti prekozovaniu kolies. To všetko od prvej úrovne výbavy. V pasívnej bezpečnosti pribudli takisto od prvej úrovne výbavy 4 airbagy, čiže vodiča, spolujazdca a 2 bočné airbagy, ktoré chránia hlavu a hrudník. Sú tu predpínače bezpečnostných pásov na predných sedadlách a systém Isofix na bočných zadných sedadlách na úplne detskej sedačky. Lepšie sú aj motorizácie. Tu máme v ponuke 2 benzínové motory, prvý s objemom 1,6 litra a s výkonom 105 koní, ktorý je kombinovaný na dvojkolke, teda prednokolke s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou, na štvorkolke so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou, potom úplne nový motor TC125 s objemom 1,2 litra s výkonom 125 koní. Ten je kombinovaný so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. V ponuke sú aj 2 dieselové agregáty s objemom 1,5 litra a s výkonom 90 koní a s výkonom 109 koní. Všetky, teda obidva, sú kombinované so 6-stupňovou prevodovkou a potom napokon taká, dá sa povedať, že ekonomická, zároveň ekologická verzia LPG s objemom 1,6 litra s výkonom 102 koní, ktorá je kombinovaná s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou. Spomínal som úplne nový agregát TC125, je to turbomotor, ktorý má výborné jazdné vlastnosti, tí, ktorí už mali možnosť ho testovať, ho charakterizoval ako vynikajúci. Má najlepšie zrýchlenie zo všetkých motorov, ktoré ponúkame, zhruba 10 sekúnd z 0 na 100. Jeho priemerná spotreba je tiež veľmi nízka, 6,3 litra na 100 km a CO2 iba 145 gramov na kilometer. Jeho výkon 92 kW dosahuje pri 5250 otáčkach za minútu a krútiaci moment 205 Nm pri 2000 otáčkach za minútu, ale už 95% tohto výkonu alebo tohto krútiaceho momentu je možné dosiahnuť pri 1500 otáčkach. Takisto je tu novinka, a to je EcoMod, ktorý už poznáme z niektorých predchádzajúcich modelov Dacia, ktorý na základe zmeny mapovania plynového pedála, čím sa znižuje výkon motora, ale samozrejme v rozumnej miere, takisto zníženie výkonu klimatizácie, ale tak, aby bol stále dosiahnutý vnútorný tepelný komfort, dokáže tento systém v prípade aktivovania znižiť spotrebu zhruba o 10%. Takisto došlo k vylepšeniu zvukovej izolácie, čiže vylepšeniu akustického komfortu vo vozidle. Hluk vo vozidle klesol na polovicu, takže vynikajúci výkon. A to bolo dosiahnuté zlepšením akustických vlastností z troch zdrojov hluku. Prvým zdrojom je hluk od kolies, a druhým zdrojom je aerodynamický hluk a tretím hluk od motora. Čo sa týka hluku od kolies a od okolitej premávky, ten bol znížený tým, že boli pridané izolácie zvukové do dverí, do strechy. Čo sa týka aerodynamického hluku, tak boli pridané takisto izolácie a utesnenia okolo okien a dverí. Čo sa týka motora, tak bola pridaná alebo vylepšená zvuková izolácia medzi motorom a kabínou pod prístrojovou doskou. Samozrejme, nová Dacia Duster si zachováva všetky tie silné stránky, ktoré mal už jej predchodca. Ku tomu patrí jej univerzálnosť, že toto vozidlo je možné používať tak na diaľniciach a bežných cestách, už aj, čo zase pomôže aj ten spomínaný tempomat, tak aj na cestách v lese alebo na nespevnených povrchoch. Vodič má možnosť vybrať si z troch režimov, v prípade, že má pohon 4x4. V prípade je vozidlo vybavené elektromagnetickou medzinápravou spojkou, ďakujem pekne, a tá je použitá zo značky Nissan, konkrétne z modelu Nissan Murano. Tá dokáže podľa toho, aký je zvolený režim, prenášať krútiaci moment, že v prípade režimu auto je to automatické prenášanie krútiaceho momentu z prednej nápravy na zadnú v prípade straty prilnavosti, zase v prípade, že prilnavosť dobrá, začne pohon byť prenášaný iba na prednú nápravu. V prípade
prepnutia na HVD si vodič zvolí, že chce poháňať len prednú nápravu, to je vhodné pri jazde na diaľnici na suchej vozovke. No a potom je tu posledná možnosť lock, a to je, že sa vodič rozhodne, že si uzavrie napevno krútiaci moment bude prenášaný na prednú a zadnú nápravu v pomere 50-50. Tento systém funguje do rýchlosti 60 km za hodinu. Ak je dosahovaná rýchlosť nad 60 km za hodinu viac ako minútu, tak sa vypne, alebo sa vypne v prípade, že sa aj krátkodobo dosiahne rýchlosť nad 80 km za hodinu. No a samozrejme, ku skutočným off-road schopnostiam dopomáhajú aj kompaktné rozmery vozidla, dlhé je 4,31 metra, široké je 2 metre. Takisto jeho nízka hmotnosť začína na 1171 kg a potom veľmi mu pomáha vysoká svetlá výška 210 mm pri verzii 4x4, 205 mm pri verzii 4x2 a výborné nájazdové uhly, predný nájazdový uhol 29 stupňov, zadný nájazdový uhol takmer 35 stupňov a prejazdový uhol 23 stupňov. Za zmienku stojí aj brodivosť 350 mm. Takisto v teréne pomáha krátky prvý prevodový stupeň na verzii 4x4, čiže na motoroch, ktoré sú montované do pohonu 4x4. Tento krátky prevodový stupeň uľahčuje rozbiehanie do kopcov, takisto pomáha pri zjazde z kopca, kde nahrádza táto krátka jednotka downhill control systém. Dá sa povedať, že zadarmo, ktorý by inak stal peniaze a opäť by to niečo zavažilo vo vozidle. Takže také typické, rozumné, šikovné riešenie značky Dacia. A takisto vďaka tomu, tejto krátkej jednotke je možné udržiavať si konštantnú rýchlosť v teréne 5,79 km za hodinu, čiže vozidlo ide veľmi pomaly, stabilne, nerozhúpe sa a tým pádom nezachytáva podvozok nejaké nerovnosti. Samozrejme, Dacia Duster, tak jak Pistor, rovnako ako iné Dacie, bola testovaná, celkovo sa nabehalo na prvom Dusteri vyše 4 miliónov kilometrov, na tomto novom Dusteri ešte ďalších 1,6 milióna kilometrov, či celkovo 5,6 milióna kilometrov, aby sa otestovala v tých najnáročnejších podmienkach a dosiahla sa vynikajúca kvalita, ktorá je uznávaná v Dacii už dlhodobo. Vďaka tomu ponúkame našim zákazníkom trojročnú záruku alebo do najazdenia 100 000 km. Je tu možnosť si dokúpiť dokonca aj 5-ročnú záruku alebo do najazdenia 100 000 km len za 169 eur, čiže naozaj dá sa povedať symbolická cena. Aký bude produktový rad a ceny na Slovensku? Tá najlepšia správa je, že to všetko, čo som spomínal, v čom je lepšia, krajšia a čo viac ponúka, tak to všetko ponúka za rovnakú prvú uvádzaciu cenu a tá zostáva 9990 eur. Na verzii Access ponúkame benzínový motor 1.6 s výkonom 105 koní a na pohonom na predné kolesa. Na verzii Cool pribudol LPG motor a potom verzia 4x4 s 1.6-kovým motorom a DCI s tým slabším výkonom 90 koní. Na verzii Arctica k týmto ďalším motorom pribudol motor TC 125 s pohonom na predné kolesa a silnejší diesel s pohonom na predné a aj na všetky 4 kolesa. A potom najvyššia úroveň výbavy je Exception, ktorá ponúka len dva motory, ten nový 1.2 TC 125 a ten silnejší diesel DCI 109 s pohonom 4x4. Takže toľko v krátkosti k novej Dacia Duster. Ako som spomínal, ponúka viac a ponúka lepšie za zachovanie rovnakej ceny, takže veríme tomu, že dokáže prekonať už aj tie vynikajúce výsledky, ktoré sme doteraz dosahovali. A je to vlastne posledný model, ktorý dopĺňa, ako som spomínal na začiatku, ten nový modelový rad Dacia Duster, ktorý sme uviedli za posledné 2 roky. A v súčasnej dobe je to najmladší modelový rad v Európe, takže veríme, že tie výsledky budú dobré a budeme radi, ak budete mať možnosť si odtestovať tieto vozidla po tejto tlačovej konferencii a nám poviete váš feedback, ako ste boli spokojní.